Dobrý deň. V skratke o mne, ako bolo povedané, som z IBM-ky, som na pozícii security architekta, čo v praxi znamená, že venujem sa aj konzultingu, aj návrhu riešení, aj implementácii riešení, typicky v oblasti identity and access managementu. A tu je možno nastáva otázka, že aký vzťah majú identity, aký vzťah má incident management k Zero Trust. No, začal by som tak možno viac high level ako moji kolegovia, ktorí tu boli skôr, že keď budujeme bezpečnosť, keď chceme implementovať technológie, riešenia, opatrenia, tak nemali by sme ich implementovať náhodným spôsobom, náhodným výberom, že teda nejaký tu dávateľ povie, že SIEM, tak implementujem SIEM, potom antivírus, potom EDR, XDR a rôzne ďalšie riešenia. Malo by to mať nejakú hlavu a petu. Na to máme nejakú architektúru, že ako by teda to riešenie alebo tá bezpečnosť celkovo mala vyzerať. A v rámci toho, tej architektúry, si potrebujeme povedať nejaké princípy. A Zero Trust je vlastne o tom, je to nejakých princípov, ktoré chceme v rámci bezpečnosti implementovať, chceme ich používať a chceme na tom celkovo tú bezpečnosť postaviť. Na začiatok je vždy dobré si povedať pri týchto témach nejakú definíciu, nech máme jeden slovník, nech tomu rozumieme všetci. Nechcem tvoriť jazykové okienko, nie som z jazykovedného ústavu, takže tých definícií toho Zero Trustu je samozrejme viac. V zásade je to stratégia pre implementáciu kybernetickej bezpečnosti. V niektorých literatúrach alebo štandardoch sa to dá nájsť ako filozofia alebo ako framework je to možné nájsť, čiže mne sa z tých všetkých pojmov najviac páčil pojem stratégia. To znamená, že keď tú architektúru bezpečnosti ideme riešiť, tak budeme mať nejakú stratégiu, podľa ktorej sa budeme to snažiť teda potom implementovať. Možno stručne k histórii, ten Zero Trust, môžete mať otázku teda, že či to je niečo nové, nejaký nový trend, ktorý dodávateľia sa snažia tlačiť, aby to teda bolo komerčne zaujímavé. Nie je to úplne nová vec. V roku 1994 sa to objavilo v jednej akademickej práci. To sa týkalo nejakého matematického modelu a väzby na bezpečnosť, kde už ten človek, ktorý to písal, dole je referencia, spomenul pojem Zero Trust. Samozrejme, vtedy to bolo skôr naozaj akademické. A neskôr v najbližších 10 ročiach, dá sa povedať, to začalo naberať obrátky, keď teda to prišlo aj do tej sféry, že čo teraz s tým reálne spravíme v rámci reálneho života. Čiže nechajme to teraz Zero Trust ako stratégiu pre implementáciu kybernetickej bezpečnosti. No, samozrejme, ďalšia otázka bude, že je to dôležité to Zero Trust, alebo sa môžem držať toho, čoho som sa držal doteraz. Ja som našiel taký zaujímavý dokument, ktorý pochádza z januára tohto roku, z Bieleho domu, kde Bielý dom povedal, že všetky federálne inštitúcie do roku 2024 musia ísť podľa princípov Zero Trust. Musia mať naimplementované ciele, ktoré sú v tom dokumente zadefinované. A teda nie je to naozaj niečo, čo tu niekde nejako vzniklo, ale už to má takú váhu, že Spojené štáty, ktoré myslím si, že sú dosť ďaleko v tej oblasti bezpečnosti, tak toto chcú implementovať alebo musia implementovať na úrovni federálnej vlády. Čiže takýto trend je. V Európe a na Slovensku som takto silno ešte nevidel, ale je zjavné, že je to naozaj zaujímavá vec. K histórii asi je treba povedať, že existuje niečo ako také, že tradičný prístup k bezpečnosti. Nedá sa povedať, že by to bolo niečo, čo sa implementovalo len týmto spôsobom, ale ochrana perimetra je ten pôvodný koncept, ktorý sa týkal bezpečnosti. A vychádza z toho, že máme svoju sieť, v ktorej máme svoje aplikácie, svoje systémy, máme tam svoje klenoty, ak to tak nazvem, povedzme dáta, dôležité dáta. A ten princíp bol v tom, že ochránim akoby perimeter toho celého a ako náhle sa niekto dostane dovnútra, tak už mu dôverujem. Poviem, že áno, tak si za firewallom, prihlásil si sa na firewalle,
a považujem ťa za bezpečného. A keď chceš pristúpiť k nejakým dokumentom, povedzme, alebo do aplikácie, tak už ťa nemusím nutne znova autentizovať. Tak toto je ten tradičný prístup, ktorý síce stále platí, ale už zďaleka nie je dostatočný. Takže musíme prejsť k niečomu inému, čo nebude revolúcia, alebo nebude to revolučná zmena toho pohľadu na bezpečnosť, alebo je to nejaká forma evolúcie. Čiže niekde sa posunieme ďalej. Otázka je, že o čo v tom Zero Trust teda ide. Tak ako som spomenul, že Zero Trust je filozofia, nejaký framework alebo teda stratégia, tak tá stratégia vychádza z princípov. A tu je zaujímavé to, že tie princípy máme len tri, čiže je to veľmi jednoduché, je to veľmi prehľadné. A tie tri princípy sú spomenuté na tomto slajde. Čiže prvý máme ich po anglicky, lebo niektoré pojmy sa zle prekladajú do slovenčiny, tak ja som to nechal tak, ako sa mi to zdalo byť zmysluplné, čiže never trust, always verify. Po slovensky by som povedal, že vyžadujeme explicitné overenie, čiže každá session, ktorá vznikne, by mala byť explicitne overená. Druhý princíp je implementácia minimálnych privilégií, s tým ste sa určite stretli, čiže implement least privilege. A tretí princíp je veľmi zaujímavý, assume breach. Čiže predpokladáme automaticky, že došlo k nejakému narušeniu bezpečnosti. V úvode prezentácie bol anglický názov, že Zero Trust a pod tým bola architektúra nulovej dôvery, tak treba možno tú definíciu upresniť, že to Zero Trust sú princípy a tá architektúra je implementácia tých princípov do architektúry. Takže tam vzniklo to Zero Trust Architecture, ktoré mimochodom nájdete už aj v nejakých existujúcich štandardoch, konkrétne v NIST-e. Poďme si ich v skratke prejsť, tie tri princípy, ktoré máme. Prvý, never trust, always verify. Vyskytuje sa aj trocha v iných, povedzme, v iných pojmoch. Je to tam vypísané, čiže verify explicitly, alebo kontinuálna verifikácia. To je to, čo som spomínal, že nestačí predpokladať, že používateľ už bol raz overený niekde a teda budeme ho považovať za dôveryhodného. To je v dnešnej dobe málo. Zároveň to never trust alebo môže byť trocha metúce. To never trust neznamená, že don't trust. Je to taký, lepšie to možno znie, je to kratšie, ale v ideálnom prípade by to malo byť, že never implicitly trust. To znamená, že my chceme dôverovať, ale nie implicitne. O tom v podstate tento princíp je. S týmto princípom súvisí v podstate autentizácia, autorizácia, segmentácia siete. Spomenul som to nespoliehanie sa na predošlé overenie. Bolo to kedysi tá perimetrová bezpečnosť naozaj taká, že keď som sa niekde vynoril cez VPN-ku, tak v zásade ma tá organizácia mohla považovať za dôveryhodného a už do ďalších aplikácií tá autentizácia alebo autorizácia nebola tak striktná. To samozrejme už nejaký čas neplatí a naozaj potrebné sa na to pozrieť tak, že každú session je potrebné autentizovať a v rámci toho potom, aby prebehla autorizácia. To Zero Trust v podstate súvisí s nejakým prechodom od on-premise riešení, kde všetko sme mali v jednom dátovom centre, kde sme mali takmer výlučne lokálnych používateľov, vtedy tá perimetrová bezpečnosť dávala nejaký zmysel, ale za posledné roky ten posun je taký, že mnoho zamestnancov, mnoho používateľov pracuje vzdialene. On-premise sa zmenilo buď na cloudové riešenia, alebo na hybridné, to znamená, že časť aplikácií systémov máme on-premise, časť máme v cloudoch. A aj preto tá stratégia je iná a rovnako aj ten princíp naberá na dôležitosti, aby sme teda skutočne tých používateľov dostatočne dôsledne overovali. Tá implementácia sa vlastne, alebo tá realizácia tohto opatrenia sa týka teda autentizácie, autorizácie, ako som spomenul. Dnes už je štandardom dvojfaktorová autentizácia. Keď si pozriete také strategické možno predpovede, tak vidíte, že niektorí tvrdia teda, že už na heslá treba zabudnúť. Treba používať nejaké
iné technológie, ktoré nahradia tie heslá. Na druhej strane treba byť realistami a povedať si, že nie vždy, alebo áno, nie vždy je možné tie heslá odstrániť, pretože pracujeme aj s aplikáciami, ktoré nie sú úplne najnovšej generácie, ale sú staršie. U mnohých veľkých organizácií sú infraštruktúry naozaj komplexné, komplikované a nie je to jednoducho možné sa zbaviť takto hesiel. Ale ak už tie heslá máme, tak naozaj je potrebné tie heslá vyžadovať a vynúcovať tak, aby boli dostatočne silné. Ja som sa stretol u jedného nášho klienta významného o situáciou, kedy mi bolo povedané, že riaditeľovi je potrebné znížiť nároky na heslá, lebo jeho asistentka chodí, kontroluje jeho mailbox a proste pre ňu je tých 15 znakov, je to problém. Tak namietal som samozrejme, že ale to je najhoršie, čo môžete spraviť. A ja to nechcem spraviť, ale prišlo mi to mailom, že ako dodávateľ to musím, tak nakoniec som teraz to musel spraviť, ale prišlo mi to naozaj také zvláštne, že človek, ktorý má prístup k najcitlivejším dátam, tak práve tomu znižme kvalitu toho hesla. Takže toto je zlé. Samozrejme, tie heslá majú mať svoju kvalitu. Zároveň je ale potrebné zabezpečiť rovnováhu medzi bezpečnosťou a použiteľnosťou, a to teraz súvisí s tým, čo som vravel, že ak používateľom poviete, že majú mať 15 znakové heslá, brutálne komplikované, zároveň si ich majú meniť každé 3 mesiace v 10 aplikáciách a nedáte im single sign-on, tak je to problém. Začnú si ich písať, začnú si ich možno zdieľať, hľadať nejaké workaroundy, nejaké obkľuky, ako to obísť. Čiže ani to nie je riešenie mať tam tie najstriktnejšie politiky. Preto tú rovnováhu je potrebné nájsť. Minimálne privilégie sú veľmi zaujímavá téma. Je to starý princíp, ktorý je podchytený aj v ISO 27002. Cieľom je v zásade zabezpečiť to, aby používatelia mali len tie privilégie, len tie oprávnenia do všetkých systémov, ktoré potrebujú na výkon svojej práce. No, keď sa na ten tretí bullet pozrieme do detailu, nielen, že si ho prečítame, ale sa nad tým zamyslíme, napríklad, alebo tam najmä v tej druhej časti, že ktoré sú nevyhnutné pre dosiahnutie opodstatneného zámeru, tak to niekto musí zadefinovať, čo ten opodstatnený zámer je. Nie je to úplne jednoduché. Najmä vo veľkých organizáciách, v organizáciách, ktoré povedzme prešli z hierarchického módu na agilný mód, tak tam tá dynamika je oveľa väčšia. Zabezpečiť list privilege znie dobre, je to potrebné realizovať, ale nie je to úplne triviálna vec. Čiže toľko k list privilege. Zároveň je potrebné povedať, že má to byť definované a implementované na každej vrstve. Čiže nie len na vrstve používateľov, ale aj zariadenia, softvérové moduly. Čiže na každej vrstve je to potrebné realizovať. Stretol som sa s viacerými štatistikami k least privilege, ktoré hovorili o tom, že koľko percent oprávnení majú používatelia naviac oproti tomu, čo by mali mať. Boli to hrôzostrašné čísla. Boli to desiatky, vysoké desiatky percent, niekde bolo 85, niekde až 99% privilégií, ktoré používatelia majú reálne k dispozícii, nezodpovedajú tomu, čo oni potrebujú k výkonu svojej práce. Samozrejme, závisí to možno od segmentu, že v nejakom finančníctve je to iné ako v iných odvetviach, ale tie čísla sú naozaj hrozivé. Tak ako ten prvý princíp, o ktorom som hovoril, tá verifikácia kontinuálna a implementácia princípu least privilege sa väčšinou rieši v oblasti identity a access managementu. A to je možno tá zmena toho modelu, že keď sme mali tú perimetrovú bezpečnosť, tak ten pohľad bol skôr sieťový. Pri zmene na Zero Trust sa pozeráme na všetko ako cez identity a cez data. Je trocha iný pohľad na to celé. Posledným princípom, ktorý tu máme, je assume breach, čiže predpokladáme automaticky, že útočník je už v sieti. Ja som to tam napísal možno trocha škaredo, že bolo by naivné predpokladať, že nie je. Lebo ak by sme to predpokladali, tak predpokladáme, že naše opatrenia sú dokonalé. A ak dokonalé nie sú, na čom sa asi zhodneme, že vždy je cesta, ako sa dostať dnu, tak automaticky musíme rátať s tým, že útočník už buď jednu, alebo sa dnu skôr či neskôr dostane. A to je práve tá zmena toho myslenia, toho mindsetu, čiže už nebudeme v tom móde, že prevent breach, ale budeme v tom móde, že assume breach, že už je tam.
A tie opatrenia, ktoré sme považovali za dostatočné a implementovali sme, povedzme, tie preventívne opatrenia, tak je to málo. Na tomto obrázku, na tomto slajde je framework z NIST-u, kde má v podstate 5 častí, tie funkcie bezpečnosti, ktoré existujú. A to, čo bolo doteraz dôležité, považované za dôležité, sú tie prvé dve, Identify a Protect. A na to sme sa spoliehali, že toto nás naozaj ochráni. Ale ukázalo sa, že tá detekcia ten incident response je naozaj rovnako dôležitá vec. Čiže treba sa na to pozerať skutočne tak, že útočník už niekde v našej sieti je a preto je aj ten incident management naozaj dôležitá vec, aby v tej celej mozaike bezpečnosti, aby tam bol. Čo sa týka Zero Trust? No, týka sa v podstate všetkých oblastí. Tak ako som spomenul, že ten koncept je skôr smerovaný k identitám, tak rovnako ako v Identity a Access Management oblasti, keď robíme riešenia, tak zamerievame sa na tieto tri oblasti, na ľudí, na procesy a na technológie. Zero Trust si neviete kúpiť. Neviete prísť za firmou, ani za IBM, ani za niekým iným a povedať, že potrebujem 3000 licencií na Zero Trust. To proste nie je to zariadenie, nie je to software, je to zmena myslenia, je to stratégia, ako to idete implementovať. Samozrejme, za každou z tých oblastí sú nejaké riešenia, za tým sú nejaké produkty, nejaké služby, ale treba sa na to pozerať skutočne cez technológie, cez procesy a cez ľudí, ktorých prístupy spravujeme. Zero Trust nie je čierno-bielý. To znamená, že vy si nemôžete povedať, že ja tu budem mať do 2 rokov Zero Trust naimplementovaný na všetko dokonale. To nedáva zmysel. To je neimplementovateľné. Niektoré aplikácie, niektoré dáta, niektoré služby vyžadujú vyšší stupeň bezpečnosti, niektoré nižší a práve o tom je ten Zero Trust, že vy si musíte spraviť nejakú analýzu rizík, ktorá vám povie, že áno, tak tu mám naozaj citlivé dáta, tu riešim GDPR, tu riešim neviem aké dôverné veci, tak tam budem smerovať práve k tomu Zero Trust. Naopak, ak mám nejaké dáta na verejnom webe, ktoré sú všeobecne prístupné, tak tam samozrejme nebudem implementovať nejakú autentizáciu pre bežných používateľov. Na záver ešte jedna zaujímavá štatistika. IBM každoročne robí report, ktorý konzultuje asi s 500 firmami v 17 krajinách po svete. A vyhodnocuje, že aká nákladné je mať nejaký data breach. Tento rok, v roku 2022, tuším, to vyšlo niekedy v apríli, dole je linka na ten dokument, tak tam sa spomína už aj Zero Trust. A sú to zaujímavé štatistiky. Že prvý graf hovorí o tom, že aká časť firiem z tých 500 oslovených veľkých firiem má už naimplementovaný Zero Trust. Bolo to 41%, čo je pomerne vysoké číslo, čiže takmer polovica firiem už ide smerom Zero Trustu. A druhý graf, ktorý tam máme, sa týka, že vzťahu medzi implementáciou Zero Trustu a nákladmi na Data Breach. A ten graf vlastne hovorí, že to, čo je to najmenej, to je to v miliónoch dolárov, 3,45 milióna dolárov boli kosty na Data Breach v prípade, že ten Zero Trust tam už bol naimplementovaný. Dole je vidieť, že bol naimplementovaný kompletne. Hej. Ak niektoré firmy boli v strede tohoto implementačného cyklu, tak to bolo vyššie a tí, ktorí nemali vôbec s tým Zero Trust ešte nič spoločné, tak tie kosty, náklady boli oveľa vyššie. Nakoniec len referencie, to, čo som hovoril, nájdete v NIST-e, nájdete to v nejakých knihách, rôznych reportoch, takže nakoniec prezentácie som dal linky na takéto, podľa mňa, zaujímavé čítanie. Ďakujem pekne za pozornosť.